Tak vás ešte raz vítam na mojej prednáške k ODU. Na začiatku by som rád ukázal, že je možnosť pozerať prednášku online, nemusíte pozerať na projektor, ani na mňa, keď sa vám nepáčim. Je to cez Keynote pustené online, takže aj keď sledujete prednášky cez YouTube, môžete si to pozrieť. Takže, túto prednášku som si pripravil v takom hlavnom slogane Práce pre človeka, ODU je pre prácu. Aby sme si povedali, čo je ODU, ako funguje, na čo sa dá použiť, tak som si pripravil pár slajdov. Na konci by som vám rád ukázal, ako vyzerá reálne práca s ním, prípadne, ak to technika dovolí, vám ukážem aj live z telefónu aplikáciu. A na konci samozrejme 5 až 8 minút uvidíme, ako vydá, budú otázky a odpovede. Takže, na začiatku. Čo je toto ODU? Predpokladám, že možno si niektorí pozreli, keď ma videli medzi speakermi, čo to znamená, alebo čo to je, ale pre ostatných je to ERP systém all-in-one. To znamená, nepotrebujete žiadny, alebo takmer žiadny iný systém na to, aby ste vedeli manažovať svoju firmu, na to, aby ste vedeli riešiť obchody, sklady a podobné veci. Tento systém prešiel vývojom od 2005. Mal rôzne názvy, od Tiny ERP po Open ERP a teraz od 2014 sa volá ODU. Je to z francúzštiny, preto ODU, nie ODO, ako to veľa Slovákov číta. A možno k tomu taká malá poznámka. Tým, že je to systém all-in-one, nepotrebujete integrovať takmer žiadny ďalší software, nepotrebujete riešiť sklady, nepotrebujete riešiť žiadne ďalšie aplikácie, všetko máte v jednom systéme. Čo vieme naintegrovať, sú banky, DHL-ka a podobné doručovacie spoločnosti. Takéto veci sa dajú integrovať jednoducho cez API. Čo je fajn na ODU, je to v prvom rade open source, a keďže sme na PyCone, beží na Pythone. To znamená, viete si na Gite pozrieť celé zdrojaky komunitné verzie, sú dostupné, viete s nimi pracovať, viete si ich upravovať, ako len potrebujete. Zároveň je tu ešte druhá verzia, Enterprise, platená, k tejto nie je voľný prístup, ale stále je open source. Viete sa k tomu dostať, pokiaľ máte kúpené licencie. Dobre, poďme ďalej. Robila sa taká štúdia, alebo taký prieskum, čo je dôležité pre používateľov systémov. A to je mobilita, alebo cloud, alebo real-time analytics a cloud, alebo jednoduchosť a rýchlosť. Sú tam vypísané nejaké aplikácie, ktoré sa zamerávajú na tieto jednotlivé veci. ODU má primárne zameranie na jednoduchosť a rýchlosť. Z tejto štúdie vyplynulo, že až 67% používateľov, a nielen používateľov, dáva prednosť pred mobilitou, cloudom, real-time analytics, práve rýchlosti a jednoduchosti. Jeden múdry muž povedal zaujímavý citát. Jednoduché riešenie môže byť oveľa zložitejšie ako to ako zložité. Musíte pracovať tvrdo, aby ste vec zjednodušili. Bo zjednodušiť vec je veľmi zložité, ale keď to dokážete, viete spraviť všetko. Viete hýbať horami, hej? Porovnáme si teraz trošku tradičné RPčka ako SAP a Helios a podobné k ODU. Tradičné RPčka sa zamerajú skôr na manažerov. Viete robiť štatistiky, výkazy, blá, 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 hej? Ale na používateľov, keď ste robili so SAPom, určite viete, vyzerá to user-friendly asi ako na kola, hej? Keď si dáte na nohu. Proste bez používateľského nejakého poriadného rozhrania. Žiadny poriadny klient, všetko vyzerá jak z roku 2. ODO, na druhú stranu, je nielen manažerské, ale aj používateľské. Používateľské prostredie ODA je veľmi jednoduché a intuitívne. Nepotrebujete žiadne super nástroje, žiadnych super hrubých klientov na to, aby ste vedeli pracovať s ODU. Stačí vám počítať s prehliadačom. SAP mal takú fajn kampaň, Run Simple Campaign, a ich zhláška
Ak všetko dokážete zjednodušiť, môžete robiť čokoľvek. Veľmi vystihuje nie bohužiaľ SAP, ale ODU. Preto som ho práve v tomto slajde použil. To, čo poznáte SAP, určite viete. Máme také porovnanie medzi používateľským rozhraním alebo takouto priateľskosťou a skopom funkcionalit rôznych systémov. ODU spravilo zaujímavú vec, nový pohľad na vec, a to, že má dobrý user-friendly priestor a zároveň má veľký scope funkcionalit. Scopom sa porovnáva s SAPom, s Oracleom, Microsoft Dynamics a user-friendliness so Slackom, Trailom, Mailchimpom a tak ďalej. Teraz si spravíme také malé porovnanie ešte medzi tradičnými a ERP systémami a ODOM. Tradičné ERP systémy sú zamerané v prvom rade na účtovníctvo. To znamená, všetko, čo riešite, sklady, nákupy, hocičo, riešite do účtovníctva. Bohužiaľ, nové firmy majú iné výzvy pred sebou. Dnešná doba už účtovníctvo, pokiaľ dnes ste na Slovensku a nemusíte riešiť daňové, nemusíte riešiť účtovníctvo ako stred systému. ODU dalo do centra niečo úplne iné. Takto vyzerá teda tie nové výzvy. Sú to marketing, e-commerce, zákaznícke služby, komunikácia so zákazníkom, neúčtovníctvo. Preto ODU dalo do centra zákazníka. Lebo všetko riešite pre zákazníka. Zákazník vás platí. Zákazník je ten, ktorý vám robí profit. Všetko do centra dáva zákazníka. Okolo zákazníka riešite marketing, e-commerce, zákaznícke služby, komunikáciu, tým pádom aj nákupy, predaje, sklady, účtovníctvo. Ale centrum je zákazník. Pardon. Cieľ ODA. Cieľ ODA je, aby vaši používatelia, vaši zamestnanci, ak ste tu nejaký vedúci firiem, vaši kolegovia, vaši podriadení, alebo aj vy sami, ste boli spokojní, viac produktívni, pracovali optimálnejšie a rýchlejšie. Keď sú vaši zamestnanci alebo vaši kolegovia spokojní, viete mať z toho väčší profit, viacej odpracujete, väčšie zisky, vaši ľudia sú znova o to spokojnejší a tak ďalej a tak ďalej. Mali by tu z aplikácií, ktoré sú len tak ako vrcholec ľadovca, ktoré si viete v ODE pozrieť, poskúšať. Myslím, že to nemusím čítať. Hej. Vidno tam veľa toho a je tam veľa textu. A napravo je obrázok, ako vyzerá user interface enterprise verzie ODA. Je to rozdelené na aplikácie, je to rozdelené na jednotlivé sekcie. Keď chcete riešiť sklad, riešite sklad. Keď chcete riešiť obchod, CRM-ko, keď chcete riešiť nákupy, idete tam, kde to aktuálne riešite. Pripravil som pre vás dve možnosti, ako si to vyskúšate. Viete si vyskúšať enterprise verziu a viete si vyskúšať aj komunitnú verziu na tých dvoch linkách vľavo. Môžete si to pozrieť, môžete si tam vytvoriť konto, je tam na to malý skript, ktorý vám to dovolí a môžete testovať. Druhá možnosť, môžete si stiahnuť malé zipko, na ktoré odkazuje práve ten QR kód. Je to Docker Compose-ovský config s nejakými ďalšími drobnosťami. Viete si to u seba, tieto kontajnery 2 ODO a Postgres, bez problémov rozbehať a tým pádom viete u seba na lokalhoste behom 5 minút rozbehať funkčnú inštanciu ODO Community 12. Teraz by som rád ukázal, ako reálne vyzerá táto aplikácia, ako sa s ňou pracuje, ako vyzerá. A po tejto ukážke nasledujú otázky a odpovede. Takto vyzerá ODO 12 Enterprise, základný pohľad. Predstavte si, že ste obchodník a chcete riešiť nejakým spôsobom manažment vašich zákazok, vašich leadov, vašich oportunít, tak aby ste vedeli riešiť cenové ponuky a objednávky. Mám CRM, krásne Kanban view, vytvorím si oportunitu, môžem si zvoliť zákazníka.
Tým pádom všetko, čo je k tomuto zákazníku, bude previazané z karty zákazníka, sa len dostať všade, čo sa týka tohto zákazníka. Môžem si nastaviť očakávaný zisk. Predpokladám, že sú tu aj nejakí obchodníci. Môžeme si dať zisk. 1000 eur. Pardon, libier. Otvoril sa nám oportunita. Tu si vieme zapisovať poznámky, follow-upy, vieme si naplánovať aktivity. Automaticky vieme cez push notifikácie zistiť, čo mám dneska spraviť, ako to mám spraviť, čo mám naplánované, čo mešká. Samozrejme, viem priamo z tejto obrazovky poslať zákazníkovi e-mail. Napíšem mu, milý zákazník, takáto je cenová ponuka, alebo takýto je problém, ktorý teraz riešime, dajte nám odpoveď, ako si prajete, aby sme to vyriešili. Pošlete to z ODA, zákazník to dostane na e-mail, odpoviem vám, pokiaľ je všetko správne nastavené, priamo na tomto okne vám sa ukáže odpoveď. Vám príde o tom notifikácia, či už cez aplikáciu push, alebo e-mail o tom, že vám zákazník odpísal. Jednoducho, efektívne, ľahko. Vieme priamo z tejto obrazovky vytvoriť cenovú ponuku, cenové ponuky vieme riešiť skladové posuny, potom vieme riešiť fakturáciu a tak ďalej a tak ďalej. Viete si predstaviť. Ďalšie také aplikácie, ktoré tu máme, veľmi zaujímavé, je aplikácia Website. V rámci Websiteu vieme riešiť Connect na Google Analytics, to znamená, že vieme si pozerať návštevnosť, odkiaľ, kedy, čo. Máme tu marketingové kampane, máme tu mailing listy a zároveň máme tu web stránku. Web stránka funguje jednoduchým spôsobom, drag and drop. Vieme si texty upravovať, ako potrebujeme, podobne ako vo Worde. Už tu bolo ukázané, veľmi podobným spôsobom si vieme cez drag and drop graficky upraviť tú web stránku, ako potrebujeme. Samozrejme, máme tu veci ako e-shop, máme tu predávanie eventov, máme tu fórum, máme tu blog, máme tu hiring, máme tu dokumenty pre verejné, pre partnerov, pre zamestnancov. Vieme mať live support a zároveň live chat na web stránke. Stačia 3 riadky kódu a na hociakej stránke môžete mať live chat z ODA. Zákazník vám môže napísať. Všetci poznáte tu vpravo dole, napíšte nám, sme online. Všetko tieto správy vám prídu do ODA. Ako to vyzerá? ODO má niečo podobné ako Slack. Tým, že všetky aplikácie sa snaží vtesnať do jedného systému, tak má tieto integrácie veľmi dobre spravené. Môžeme si pozrieť Discuss, čo je v podstate Slack. V rámci Discussu máme podobne ako Slacku kanály, môžeme mať priame správy, môžeme mať privátne kanály. A samozrejme, keď vám zákazník napíše z webu, zobrazí sa vám okienko. Hoci kde sa nachádzate, či už v kontaktoch, či už CRM, takýmto spôsobom sa vám môže zobraziť chatové okienko. Zákazník vám napíše, vy odpíšete, môžete zavrieť. Zákazník vám odpíše, znova sa otvorí, odpíšete a môžete pracovať ďalej. Takýmto spôsobom viete komunikovať so svojimi kolegami, so zákazníkmi, v podstate so cikým, kto má prístup. Ďalšie aplikácie, ktoré ako developeri, ak sú tu teda, predpokladám, že veľa, veľmi využijete, je projektový modul, kde viete riadiť kompletne celý projekt. Viete si robiť templatey projektov, keď máte projekty, ktoré sa podobajú, viete si spraviť fázy, viete si spraviť konkrétne úlohy a každý nový sale order, respektíve objednávka, vám vytvorí tento projekt pre túto objednávku a viete si riešiť a plánovať čas a tak ďalej. Ďalšia super aplikácia je management výroby. To znamená, viete si plánovať materiál, viete si plánovať čas. E-mail marketing, správa zamestnancov, recruiting a tak ďalej a tak ďalej. Potreboval by som na to oveľa viacej času, aby som vám ukázal tú funkcionalitu celej svojej kráse, preto som vás pozval na to, aby ste si to vyskúšali priamo na tých našich dvoch demo inštanciách, alebo si to rozbehajte u seba na Dockery. Ešte vám tú obrazovku vrátim, aby ste si vedeli tie linky uložiť, pozrieť a
Myslím si, že v tomto čase si necháme asi tých 14 minút, čo nám ostáva na otázky a odpovede, keďže tých otázok môže byť veľa. Nechám vysvetené aj tieto linky. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak máme tu na tých otázok viacero. Aké väčšie firmy využívajú ODU? Na Slovensku o tom moc hovoriť nemôžem. Keďže sú tam NDAčky popodpisované, hej, samozrejme. Ale jedna telekomunikačná firma má na tom celé CRM-ko vytvorené. Je tu zopár ľudí, ktorí vedia, ktorá firma. Viem, že jedna firma, čo sa venuje aj v štátnych nejakých veciach, má na tom spravený e-shop na predaj softvéru svojej matky. Hej, tam sme robili customizáciu celkom vysokú a veľkú. Na Slovensku to nie je až tak rozšírené, preto vlastne sme aj sem prišli, aby sme slovenskú Python komunitu s týmto nástrojom zoznamili a trošku vám to predstavili, aby ste videli a vedeli, že je takýto silný nástroj a vás tak možno pozvali do toho. Hej. Nechcem teraz robiť nábor, hej, ale pokiaľ vás to zaujíma, môžete sa nám ozvať. Určite by sme vedeli nejakú spoluprácu riešiť, či už internú, externú, hocičo. A čo sa ešte týka nejakých väčších zákazníkov, priamo na ODO stránke majú vypísaných niekoľko veľkých firiem, ktoré prešli zo SAPu na ODO. Myslím, že jedna bola Hyundai, priamo výrobná firma, nejaké pivovary viem, že prešli, to sa určite pre študentov hodí. Zopár nejakých výrobných firiem viem, že na to prešlo a na Slovensku tým, že to len rozbiehame, tak to ešte úplne veľké firmy na to cez nás neišli. S tým trochu súvisí ďalšia otázka. Ak si nejaká firma objedná implementáciu ODU na mieru, v akom CCA cenovom rozsahu sa typicky pohybujú projekty? Od jednoduchých po komplikovanejšie systémy. Čo sa týka cenových relácií, závisí to od ceny developera. A teraz hovorím o cenu developera v Pythone. Tým, že beží ODO na Pythone, relatívne 70-80% z ceny customizácie je cena developera, ktorý tomu venuje svoj čas. To znamená, keď máte nejakú jednoduchú customizáciu, len nejaké úpravy, nejaká drobná funkcionalita bez nejakej veľkej logiky na pozadí, tak viete tú customizáciu spraviť za 1500-2000 eur, hej? Záleží, koľko to tomu developerovi trvá. Potom je tam otázka, či ide do platenej alebo neplatenej verzie, ale stále tá platená verzia, povedzme 10 používateľov, základné aplikácie, alebo také tie väčšina, čo slovenských firiem používa, sú predaj, CRM-ko, nejaké nákupy, nejaké sklady, nejaké takéto veci. Vychádza cena ročnej licencie okolo 1500-2000 eur. Ale to je cena pre ODO, nie pre nás. Takže reálne customizácia vie výsť od 2-3 tisíc do 20-30 cca. Záleží, aký veľký projekt. Ďakujem. Ako vyzerá kód typického projektu v ODU? Sú nejaké väčšie ukážkové projekty k dispozícii online? Django sa programuje cez request response. Ako sa kódi pre ODU? Že? Ako sa vlastne robia tie customizácie? Customizácia sa rieši cez tzv. Moduly. ODU je vo svojej podstate objektovo orientované, takže viete si riešiť rôzne funkcie, prístup k týmto modelom, respektíve objektom, databáze, rôznym spôsobom. To, čo vidíte v ODE, sa skladá z niekoľkých vrstiev. Jedno je teda ten samotný Pythonovský kód, ktorý obhospodaruje tú funkčnú časť, a XML-ka, ktoré hovorí o tom, ako to má vyzerať. Takže keď niečo customizujete, riešite na jednej strane Pythonovský kód, ak je za tým nejaká logika, prípadne len rozširujete modely, alebo ešte upravujete aj tento XML-ko, prípadne vytvárate, dedíte a tak ďalej. Ak si chcete pozrieť, ako vyzerá kód ODA ako takého, môžete ísť do Google, dáte si ODO git a vyhodí vám public git repozitár, kde si tento kód môžete pozrieť. Rovnakým spôsobom sa robí customizácia. Spraví sa nový model, nový modul s novým modelom, prípadne modelom, ktorý dedí nejaký model a rozširuje ho, upravuje ho a tak ďalej.
Toto je taký jednoduchý spôsob, ako by som to vysvetlil, keďže nie som developer, ani sa na neho nehrám. Rozumiem kodu, ale nechávam to tým, ktorí vedia kodiť. A sú teda nejaké zdrojáky, z ktorých sa ľudia môžu naučiť, ako s tým pracovať, alebo niečo? Sú zdrojáky priamo na Odo stránke, dokonca je tam taký malý developerský tutoriál, aby si človek vedel pozrieť, akým spôsobom sa tieto veci riešia. Dokonca, keď tento tutoriál prejdete, tak máte vlastný malý modul otvorené univerzity a viete si vlastne takýmto spôsobom manažovať nejaké krúžky a tak ďalej, pokiaľ vás to zaujíma. Je to hlavne na to, aby sa človek naučil nejaké základné veci, základné pohľady, základné dedenia, ako to funguje v systéme. Dobre. Aký je rozdiel medzi komunitnou a enterprise verziou? Rozdiel je v množstve funkcií a v tom, že komunitná verzia je bezplatná. Enterprise verzia je kvázi nadstavba alebo niečo, čo ju rozširuje do nejakých väčších rozmerov a hlavne je platená. Táto platba je v podstate Odo firme, respektíve tej belgickej firme, ktorá Odo vyvíja po tej tú enterprise časť. Takže táto platba nie je ani nám, my z nej v podstate máme minimálnu províziu, hej, to je fakt niekoľko percent, takže to nestojí ani poriadne za reč. Takže väčšinou to riešime tým spôsobom, že hlavne customizácia je pre nás to, čo nám prináša profit. Že nám to zaplatí developerov, za nám to zaplatí projekťákov, analytikov, školiteľov, implementátorov a tak ďalej, hej, všetci chápeme. To by som sa možno opýtal ďalšiu takú follow-up otázku. A tá licencia jednak tej komunitnej verzie a tej enterprise verzie, aká používa jedna, aká druhá? Licenciu myslíš? Je to nejaká copyleftová licencia, to nejaká permisívna licencia, nejaká... Aké sú to licencie, možno? Viem, že komunitná je úplne otvorená. OK. A čo sa týka enterprise verzie, tá je otvorená, ale treba tam uvádzať reálneho pôvodného autora a neposúvať ďalej bez toho, aby ten človek, ktorému to robíte, nemal zaplatenú enterprise verziu priamo pre Oda, z Oda. Ďakujem. Neviem tú skrátku presne, nepamätám si ju, pod ktorou to je, ale stále je to platené, takže treba na tým treba to brať tak, že vy neupravujete to, čo Odo spravilo, vy si to upravujete cez svoje moduly, ktoré dedia tieto pôvodné veci. Ďakujem. A čo znamená slovo Odo? Není úplne jasné, čo to znamená. Sú nejaké, nazvíme to, neoverené verzie toho, čo to znamená. Malo to byť niečo s otvoreným objektovým niečím. Úplne vám to neviem povedať, lebo som sa to ani ja nedozvedel, keď som na toto hľadal odpoveď. Samozrejme, tak ako máte vo filmoch rôzne teórie, tak aj tuto existuje mŕte rôznych teórií. Takže na toto vám neviem odpovedať, bohužiaľ. Ale znie to dobre celkom, nie? Ale aspoň toto, že raz to vyslovujeme Odo, raz Odu, a toto aspoň vieme? Malo by to byť Odu. Odu, dobre. Keďže je to z nejakého francúzského, neviem čoho. A keďže belgické z polovice francúzsky hovoriaca krajina, tak preto je to s tým francúzským akcentom. Odu, hej, dobre. Odu. Fajn. Podporuje Odu exporty výkazy podľa GDPR? Sú účtovníctvo a podobne v súlade so slovenskou legislatívou? Čo sa týka GDPR, Odo ako také má možnosť, respektíve je GDPR kompatibilné. Samozrejme, najväčší risk pri GDPR je vždy ľudský faktor. Ani nie je to systém samotný, ale ľudský faktor. Hej. Čo sa týka účtovníctva a podobných vecí, jediná vec, čo na Slovensku, dobre, dve veci zatiaľ, čo na Slovensku nevieme použiť, nazvime to legálne, respektíve nelegálne. A v súlade s legislatívou je účtovníctvo, keďže na Slovensku je x rôznych účtovníctiev, x rôznych vyhlášok, x rôznych výnimiek a každé 2 mesiace sa to mení. Takže není momentálne kapacita na to držať na Slovensku aktuálnu verziu legislatívy v Ode pre účtovníctvo. Možno časom, keď sa rozrastieme, budeme veľkí ako ASECO, tak to pôjde. A čo sa týka tej druhej veci, to je platobný, respektíve kasa. Teraz po novom máme e-kasu. Neviem, či ste to zaznamenali. Každá pokladňa musí byť online pripojená na finančnú správu. To znamená, že
Tuto je celkom problém, lebo Odoo ako také takúto funkcionalitu nemá. Keďže na západe, Belgicku, Amerika a tak ďalej sú tieto zákony oveľa voľnejšie, nazvime to, tak na Slovensku je toto veľmi špecifické. Momentálne s jednou firmou máme partnerstvo, ktorá vyvíja práve na eKASu produkt s otvoreným API. Takže riešime spoluprácu, riešime nejakú customizáciu vlastnú, aby sme vedeli toto predávať ako hotový produkt. A tým, že Odoo má point of sale, alebo pokladňu po slovensky, tak vieme zabezpečiť zákazníkom, alebo budeme vedieť zabezpečiť zákazníkom aj to, aby vedeli používať Odoo ako pokladňu. To znamená dotyková obrazovka, tablet, telefón, hocičo. Výhoda toho je napríklad tá, že máte celé nakešované browsery. Ak by ste aj stratili pripojenie, idete, čo ja viem, s tabletom, nejaké prevádzke, čo v nejakom bare, za nejakú hrubú stenu nemáte Wi-Fi, nespadne vám to. V telefóne vám ostane, alebo v tablete vám ostane všetky tieto transakcie, ako náhle sa pripojíte k internetu, asynchronne sa všetko uploadne do Odoo, Odoo všetko spracuje a je to hotovo. To znamená aktuálny, reálny sklad skladových vecí, viete, aký máte aktuálny stav, hej? Nestane sa to, že sa vám za 2 hodiny update sklad a vy neviete, čo tam reálne máte. Máte real-time skladový management priamo na dotyk prsta. Jedna tá referenčná implementácia už to sa nemusela byť od veci, to asi viacej ľudí bude možno pýtať. Určite áno, len zatiaľ na to není kapacita. Jasné. Je možné vyťahnuť všetky dáta, ktoré vidíme na frontende cez API? Áno. Odoo má otvorené API, a vy viete nielen vyťahnuť dáta, viete používať funkcionality, viete riešiť rôzne nadstavby na to a viete tým pádom aj z rôznych iných aplikácií do Odoo pristupovať. Typicky PHPčko. Keď si pozriete ten registračný formulár na tej demo inštancii, ja som sa hral v PHPčku, robil som si, aby som sa proste naučil PHPčko API, hej, trošku z PHPčko do Odoo API, aby som sa naučil proste trošku s tým pracovať. Tak to je vlastne robené cez API. Hej. Môžete sa na to pozrieť, keď tak nie je problém ukázať aj kód, keby niekto mal záujem. Jednu otázku čiastočne odpovedal. Aká je podpora slovenskej legislatívy a aká je podpora slovenčiny? Je to lokalizované do slovenčiny? Čiastočne áno. Čo sa týka prekladu, väčšinou to preklad customizujeme pre zákazníka, alebo niektorý zákazník chce, aby sa niečo volalo takto, iný chce, aby sa to volalo ináč. Takže samotný preklad do slovenčiny je viac menej strojový, ktorý je voľne dostupný, ale preklady sú naozaj jednoduchým spôsobom riešené, či už cez PO súbory, alebo viete priamo v GUI si otvoriť prekladovú časť a prekladať si to. Bežná posledná minútka a posledná otázka, tak to je úplne, že časový manažment perfektný. Načasoval ste dobre. Ako je na tom Odoo so spoluprácou s inými systémami, napríklad tiketovacích nástrojov, Git repozitárov a podobne? Čo sa týka tiketovacích nástrojov, napríklad tuto by som nepoužíval iný tiketovací nástroj, lebo Odoo má v sebe helpdeskový modul. To znamená, viete si tiketovať priamo v systéme, vrátane service desku pre zákazníka. Tým pádom nepotrebujete implementovať žiadnu integráciu s iným systémom. Hej, typicky Jira alebo hociaký iný. Určite sú na to nejaké integrácie, dá sa spraviť customizácia, keby niekto naozaj chcel, potreboval hocičo, ale nie je to potrebné, lebo Odoo ako také má v sebe tieto funkcie. A čo sa týka Gitu, toto tam myslím nie je, respektíve som sa s tým nestretol, ale myslím si, že customizačne by sa dali tieto veci doriešiť. Ďakujem veľmi pekne. Jakub Šedinár.